No čaute, u netradičného videa. Už dlhšie som pokúkoval po jednej veci. Po akej? Už asi viete z názvu videa. Konečne som si aj ja zaobstaral toto. DJI Neo a vydanie Flymore Combo. Jedná sa o najlacnejší dron, ktorý dostať momentálne na Slovensku. Základný dron s jednou baterkou, myslím, že stojí nejakých 199 eur. A toto kombo plus ešte slot na 3 baterky, myslím, a nejaké drobnosti, to vyšlo na nejakých 340 eur. No, dobre. Obal je neporušený. Tak si ho poďme rozbaliť teraz. Teším sa, jak malý decko. Aha. Čo to tu máme? Aha. To je tá nabíjacia stanica na 3 baterky. 1, 2. A tretia batéria je asi v dróne. A je tu ešte niečo, jeden takýto malý šrobovák. Tento kábel je nejaký iPhoneový, ako vidím, alebo niečo podobné, ale to asi bude slúžiť na prepojenie ďalkového ovládača s telefónom, myslím. A máme tu jeden C-čkový, USB-C-čkový kábel, obidva konce sú C-čkové, na nabíjanie. Tu je slot. No dobre, toto dáme späť. Zatiaľ. No a čo tu máme ešte v balení? Aha, tu bude ovládač. Kamarát mi radil, aby som kupoval toto kombo radšej, lebo viacej ho využijem. To sa takto asi nejak vyťahuje. Aha, takto. A sem sa vkladá telefón. Teraz jak zavrieť? Aha, takto, dobre. Aha, tu sú tie páčky zapustené v dróne, ktoré sa takto potom našrobujú. No. Ďalej tu máme nejaké user guidy, alebo po našom manuáli. Toto je asi nejaká záruka. Nejaký user guide, manuály a nejaké tie nálepky od firmy DJI. Dron vám ukážem na konci. Tu je ešte jedna vrtuľka a ďalšia vrtuľka. Ale teraz to príde. Ten dron je
úplne takýto maličký. Váži nejakých 136 gramov, či koľko asi. A myslím, že tu sa zapína a tu sa potom volia jednotlivé módy. Má to zabudovaných 6 módov, takže viete ovládať ten dron aj bez ovládača, aj bez telefónu. O tých jednotlivých funkciách si povieme troška neskôr, ale toto všetko je v balení ako základ DJI Neo Combo. Combo? Dobre som to povedal, Combo? Nie Combo. Ale hej, Combo. Flymore Combo. Toto všetko je v balení. Jedna baterka, že vraj výrobca udáva 18 minút, ale reálnych je nejakých 15, 16, tak nejak. Preto tu mám ďalšie dve ešte baterky a ten dron je tak ľahký, že aj keď spadne, nič sa mu nestane. Lebo tie vrtule sú kryté aj z vrchu, aj zo spodu. No a senzory to nemá. Neviem, ako vypadajú ostatné dróny. Mal som raz jeden taký čínsky dron, ale ten nejak vzlietol, ten aj uletel do riti. Už som ho nikdy ďalej nevidel. A tento vypadá byť taký stabilný. A senzory to má akurát odtiaľto zo spodu, lebo potom neskôr si ukážeme, že takto vám akože odletí aj z dlane, ale aj vám pristane takto naspäť do dlane, keď vystrčíte ruku. Ale hovorím to troška neskôr, lebo momentálne moc fúka vietor a nechcem, aby mi hneď na prvýkrát uletel.